Seniorské talentárium v Kultúrny dom vo Svetom Anton 17. októbra 2025. Podujatie organizovalo Pohronské osvetové stredisko Žiar nad Hronom, pracovisko Banská Štiavnica. Moderovala zakladateľka MGR Mária Petrová. Bol to 16. ročník celoslovenskej nesúťažnej prehliadky neprofesionálneho umenia. Účinkovali seniori z Krupiny, Žiaru, Hliníka, Michaloviec, Levíc, Krakovian, Žemberoviec, Banskej Štiavnice, Prenčova, od Komárna a z našej obce Svätý Anton. Z rôznych častí Slovenska, odkiaľ bola hojná účasť aj divákov. Cez prestávku vystupovali deti zo súboru Čistinka z Banskej Štiavnice. Na záver dostávali účastníci pamätný list a knihu. Podujatie sa konalo pod záštitou primátorky Banskej Štiavnice pani Nadeždy Babiakovej. Podujatie podporili Banskobystrický samosprávny kraj, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, terasa u Blažkov z Počúvadla. Text foto AR spracoval APA. Turčín sedí, kávu pije a Turkyňa zlatom šije. A Sarka si spieva tiše a Turčiak kolíše. Hajaj, búvaj krásno dieťa, donesiem ti z haja kvieťa, donesiem ti druže kľúčik, deti môj milý vnúčik. Započul to Turčan mladý, hneď do starcov stal rozvažiť. Ako to smieš spievať, či si budí stará mati. Raz koníky rabovali, syna môjho sebou vzali. Syna môjho v 3. roku mal on znak hviezdu na boku. Tu Turčín a jeho žena padli pred ňou na kolená. Odpusť mati svojmu synu pre veľkú jeho vinu. Nebudeš už otrokovať, s nami budeš tu panovať. Chodiť ako my vo zlate a spočívať na zamate. Dajže Bože, deti moje, sveté požehnanie tvoje. Ale moja túžba letí len tam, kde kríž na veži svieti. Tá do vláti mojho vlna na tie krásne brehy hrona. Tam kvitol kvet mojho mládi, nikde sa vežiť nesvádni. Tam pod krížom starší moji všetci tichých hrobov spia v pokoji. A keď príde vôľa Božia, nechaj mňa ku ním uložia.